Hej, rychle šípy, pojďme do stína děla, aby jsme vyřešili záhadu ježka v kleci. Až to je nebezpečné. Tam si dvě, von to vě. Musíme se zamaskovat. Ano, veď von tím nosia pripnuté žlté špendlíky. Aby se spoznali, pripnutě si. Toto je, já jich nepoznám. Ale videl som, že majú žlté špendlíky. Áno, to je pravda, ale tu na stínadlách som ich ešte nevidel. Pozrite, otvorené okno. Á, poďme dnu. A hľadajte všade. Posvíti si. Nič tam nie je. Našla som to. A určite to je to? A čo to vlastne je?